Dobrý deň, milí účastníci kurzu Otvorenie dverí alebo objavujúc prirodzenú sexualitu. Vítam vás tu ja, Marica Laščeková a náš lektor Patrik Bálin. Patrik, vitaj. Áno, Marica a všetkých zdravím, ktorí sa rozhodli pre tento kurz sexuality. Tento kurz bude prebiehať tak, že tú teoretickú časť nahráme s Patrikom a vy si ju môžete pozrieť vlastne kedykoľvek. Budete ju mať k dispozícii ako záznam. A súčasťou toho kurzu je potom aj interaktívna časť. To znamená, že keď sa vám vynoria nejaké otázky na jednotlivé tie témy, tak v rámci tej interaktívnej časti sa spoločne stretneme a tie otázky si spoločne zodpovieme. Tých častí kurzu je 5 a teda aj tých interaktívnych častí je 5. A ten kurz bude prebiehať ako rozhovor medzi mnou a Patrikom. A takisto máme s Patrikom ďalší kurz, ktorý sa volá Od počatia k dospelosti. Je to vlastne taký hlbinný pohľad na vývoj psychiky dieťaťa od predpočatia až po 27. rok. A takisto prebieha takýmto istým spôsobom. A ak by vás zaujímala táto téma, tak tento kurz je tiež k dispozícii. Môžete si to pozrieť na www.radostnysvet.sk alebo na Facebooku Radostný svet. Takže vás do toho takto pozývam. A teda teraz môžeme začať. Patrik, mám na teba otázku. Budeme sa rozprávať o prirodzenej sexualite. Čo to vlastne znamená prirodzená a čo to vlastne znamená sexualita? Lebo tieto pojmy môžu ľudia vnímať rôzne a môže, teda aby nedošlo k nejakým nedorozumeniam hneď takto na začiatku, tak mňa by zaujímalo, keby sme si teda povedali o prirodzenosti a o sexualite. Áno, tak keďže ideme objavovať prirodzenú sexualitu, asi by sme si mohli zadefinovať tieto pojmy. Prirodzenosť, myslím, že tam nemusíme veľmi dlho rozmýšľať, že čo to je, alebo nejak veľmi silno dúmať, že čo to je prirodzené. Je to niečo, čo obidvom, keďže hovoríme o sexualite, čiže obidvaja, čiže o sexualite, a už sa zase ako dostávam k sexualite, že je to o dvoch ľuďoch. Keď by sme hovorili, aj keď samozrejme môže aj jeden človek mať nejakú svoju sexualitu, ale my hlavne budeme hovoriť o dvoch ľuďoch. Takže keď dvaja ľudia nachádzajú niečo spoločné, čo im robí radosť. Ja by som to asi takto veľmi jednoducho zadefinoval. Čiže prináša im to šťastie. Ja myslím, že prirodzenou sexualite by mohla byť takto definovaná. A sexualita, sexualitu by sme mohli definovať ako spojenie dvoch ľudí, alebo hlboké spojenie dvoch ľudí, kde sa zúčastňujú pohlavné orgány. A ešte možno by som mohol povedať, že je to spojenie dvoch dospelých ľudí, aby sme to pripomenuli, že nejde o spojenie detí. Takže áno, u detí môže dochádzať k hrám, aj čo sa týka možno aj pohlavných orgánov, ale tam nehovoríme o sexualite, hovoríme len o hre. Keď náhodou v škôlke a takto sa tam sa stáva, že možno aj nám sa to stalo, že sme si tak ako objavovali, že čo to vlastne akoby máme a ukazovali a podobne. Čiže je to nejaká interakcia, je to nejaké spojenie dvoch ľudí cez pohlavné orgány. Keby sme hovorili o sexualite jednotlivca, čo tiež sa asi dotkneme tejto sexuality, tak zase je to otázka toho, že pracujeme alebo nejakým spôsobom sa spájame ale sami so sebou cez pohlavné orgány.
Alebo cez pohlavný orgán. Bude ti takto stačiť? Myslím si, že áno, že to takto mne stačí. Dobre, super. Ak by vám nestačilo, tak sa môžete dopýtať potom. Áno. Áno. Čiže vlastne ide o spojenie dvoch ľudí cez pohlavné orgány. A to prirodzené je, že by tam mali nachádzať šťastie v tom. Áno, alebo radosť. Myslím si, že to je, táto jednoduchá definícia úplne stačí. Hej, že ako náhle jeden v sexualite má radosť a druhý nemá, tak mohli by sme povedať, že tam pravdepodobne nejde o prírodzenú sexualitu, a keď majú dvaja sex a obidvaja nemajú v tom radosť, hej, ale je tam čokoľvek iné, ale nie radosť, tak je predpoklad, že to je neprirodzené. Ja som niekde čítala, že vlastne sex ako je skratka po anglicky, že synchronicity energetic exchange, že vlastne ide o nejakú synchronicitnú výmenu energie. Sa mi to tak celkom že páčilo. A my sa tu rozprávame teraz o ceste a ako dospieť k tomu, aby teda tí dvaja, ktorí sú v rámci tej sexuality, prepojení, aby tam dochádzalo k tej radosti. Áno, čiže aby tam dochádzalo k prepojeniu, to je akoby celkom dôležité, že to je akoby spojenie tých dvoch ľudí. Ono by sme mohli hovoriť o tom, že ako náhle pohlavné orgány sa spoja, tak dochádza k spojeniu dvoch ľudí, ale tam už sa dá vidieť, že áno, oni môžu byť spojené a už to by sme mohli brať, že akoby nejaké spojenie tam je, ale možno keď by sme išli úplne do dôsledkov, hej, že keby sa na to pozreli akoby tak hlbšie, tak môžu byť tie dva orgány spojené, ale ako náhle, hej, povedzme, že poznáme možno také, že je tam nejaká suchosť, hej, že vlastne nie je to akoby také hladké spojenie, hej, alebo je tam nejaká bolesť, alebo je tam niečo nepríjemné, tak síce sú blízko tie orgány, ale nie je spojenie, hej, že neexistuje spojenie. Čiže to je akoby prvá taká vec, hej, o ktorej by sme asi mohli hovoriť, alebo mali hovoriť, že ako by mohlo dôjsť k tomu spojeniu a čo potom to spojenie pre tých dvoch znamená. A potom tá druhá vec je, aby ešte, pokiaľ došlo k tomu spojeniu, čiže aby fyzicky to bolo v pohode, nejak mentálne to bolo v pohode, a zároveň pre obidvoch, a výsledok by mal byť minimálna radosť. Samozrejme, výsledok môže byť ešte niečo viac aj ako radosť, ale keď hovoríme o prírodzenosti, tak by sme mohli hovoriť, aha, áno, tak je to prináša to radosť, alebo neprináša to radosť. A ak prináša, tak je to prírodzené. No a potom, ak sú spojené alebo splnené tieto podmienky, že dochádza k spojeniu a dochádza k radosti, tak potom sa tá sexualita môže aj ďalej rozvíjať. Keď nedochádza k spojeniu a nedochádza k radosti, nemôže sa sexualita rozvíjať ďalej, hej, a si budeme hovoriť a potom v tých ďalších kurzoch stále hlbšie a hlbšie, čo vlastne môžeme z tej sexuality, alebo čo tam môžeme očakávať a čo všetko tam môžeme vlastne zažívať. Ale aby sme to mohli zažívať, tak toto je, myslím, že taký úplne bazálny základný predpoklad na to, aby sme mohli vôbec potom tú sexualitu nejak používať, naozaj tam ako niečo zažívať alebo odtiaľ niečo vlastne získavať a podobne. A teraz spomínal si, že má dôjsť k spojeniu na fyzickej úrovni aj na mentálnej. Tieto dve si zatiaľ spomenul roviny. A vlastne, že toto spojenie by malo byť na tej fyzickej úrovni, by som povedala také, že hladké. Hej, že by tým nemalo dochádzať tej bolesti alebo suchosti. A že ako sa k tomu nejakým spôsobom dostať, aká je tá cesta na tej fyzickej úrovni teraz. Áno, vlastne to je dobrá otázka, že aby sme vlastne mohli, že ako to urobiť vlastne tak, aby to spojenie prišlo a ako potom ešte to urobiť tak, aby to bolo radosné. No, fyzicky sme si už to naznačili, že
tie dva orgány by mali vlastne akoby sa k sebe priblížiť. Väčšinou hovoríme o ženskom a mužskom. Samozrejme máme aj spojenie sexuálne rovnakých pohlaví, ale budeme hlavne asi hovoriť o rozdielnych pohlaviach, čiže spojenie muža a ženy. A ako náhle má k tomu dôjsť, tak jeden ten predpoklad je, že je tam istá vlhkosť, alebo niekde sa hovorí že dokonca o šťavnatosti, ktoré väčšinou zabezpečuje, alebo najviac zabezpečuje ženský pohlavný orgán, alebo ten je pripravovaný, alebo ten je ten, ktorý, do ktorého ten mužský pohlavný orgán vniká. A potom ako mužský pohlavný orgán zase interaguje s tou vlhkosťou alebo šťavnatosťou toho ženského pohlavného orgánu. A vo výnimočných prípadoch, aj keď je tam tá vlhkosť, tak mužský pohlavný orgán reaguje neprirodzene. Že napríklad tam môže byť tá vlhkosť alebo tá viskozita väčšia alebo menšia. Čiže tam môže akoby dochádzať, že síce je tá šťavnatosť akoby silná alebo veľká, ale ten pohlavný orgán v nej akoby nevie nejakým spôsobom akoby fungovať. Čiže sú tam také dve veci, aby bola zabezpečená tá ako vlhkosť a zároveň tá správna vlhkosť. Takže to sú také. No a aby to bolo zabezpečené, tak pravdepodobne, a keď hovoríme, že to zabezpečuje tá žena, takže zdá sa, že žena akoby je tou bránou k tomu, aby ten základný predpoklad bol splnený. Čiže keď žena nie je vlhká, tak muž akoby tam vlhkosť neurobí. Že nemá tú schopnosť ten pohlavný orgán muža tam urobiť tú vlhkosť. Čiže musí vlastne sa stať niečo, že tá žena vlastne urobí tú vlhkosť. Čiže to je akoby prvý taký akoby bod, ktorý by mohol tam visieť, akože, že žena sa potrebuje otvoriť. A je to úplne prirodzené, lebo žena nesie z tej dvojice väčšiu zodpovednosť. V tom zmysle, že pokiaľ ten pohlavný styk alebo sexualita vedie k dieťaťu, tak ona 9 mesiacov bude nosiť dieťa, ona potom bude nejaký čas dojčiť dieťa, bude vlastne sa stará o dieťa. Takže je úplne prirodzené a výborne to príroda zariadila, že pokiaľ žena nechce, nie je otvorená, tak vlastne za normálnych okolností by sa tam muž nemal dostať. Pokiaľ akoby to neurobí násilím, tak vlastne tá suchosť by ho mala zastaviť a nemal by vlastne akoby sa dostať k žene dovnútra. Čiže žena musí byť ochotná a musí vlastne sprístupniť a otvoriť sa mužovi. Mm-hmm. A muž by mal vlastne vytvoriť nejaké predpoklady na to, aby sa mu žena otvorila. Ako náhle sa toto neudeje, tak vlastne ten prvý predpoklad spojenia nemôže byť splnený. Mm-hmm. A tie predpoklady, prepáč? No áno, chápem, že sa asi spýtaš, že tak ako sa to udeje, že ako sa to má udiať, že žena sa otvorí a muž bude akoby vytvárať. Tak prvé predpoklady sú klasicky hormonálne, čiže máme tie základné predpoklady, že aj žena, aj muž majú to chcenie byť alebo mať sexuálne spojenie. Sme párové tvory, čiže aj muž, aj žena má to chcenie. To poznáme hlavne keď sme boli mladí, alebo u mladých mužov a žien, že to vidíme, že keď napríklad v skupine je rôznorodá skupina a je tam muž a žena v rovnakom veku, tak je veľmi pravdepodobné, že budú ako na seba príťažliví. Že akoby tá sexuálna príťažlivosť tých akoby minimálne v rovnakom veku, alebo nejaká sexuálna príťažlivosť z nejaká príťažlivosť tam prebehne, tak
vlastne prvé také, nechcem povedať prvé myšlienky, lebo asi prvé myšlienky nemusia byť úplne o sexe, ale nakoniec nás to bude ťahať k tomu, aby tá sexuálna skúsenosť tam bola. Hej, je to úplne prirodzené, je to nastavené aj v našich inštinktoch sa rozmnožovať, čiže máme akoby také hormonálne vybavenie na to. To je akoby taká prvá vec a to, čo by som potom neskôr možno chcel hovoriť o nejakých tých vrstvách sexuality, tak tá základná vrstva je o prežití a teraz tiež hovorím o prežití, že hej, tie hormóny sa dvihnú, nejakým spôsobom tam zafungujú a my máme tu, hej, dvihne sa to libido alebo dvihne sa akoby naša sexuálna energia a máme chuť na sex, čiže máme chuť sa s niekým spojiť. Hej, to je ako taká prvá nejaká, čo nás ťahá k sexualite. Potom je asi niečo, čo by sme mohli hovoriť, že vnímame toho druhého alebo vnímame nejaký náš možný zážitok v tom, čiže už to nie je hormonálna vec, ale vlastne nás niekto priťahuje. Priťahuje nás niekto nielen fyzicky, ale chceme ho vlastne nejako poznať, alebo chceme sa o ňom niečo dozvedieť, alebo chceme vlastne vidieť, čo je zač. A to by sme mohli hovoriť o takej nejakej osobnostnej rovine, ktorá zabezpečuje, že akoby k tomu spojeniu môže dôjsť. A potom ideme ešte ďalej a to už sú potom také roviny, ktoré sú hlbšie a je to o tom, že keď nastane to spojenie, a to väčšinou už musíme mať aj trošku skúsenosť v tej sexualite, tak sa môžeme dozvedieť. A nielen o tom človeku, o tom druhom a o nás samých, ale môžeme sa niečo dozvedieť aj naviac. Hej, a to je také zaujímavé, že tá sexualita prináša aj túto rovinu, že dvaja ľudia majú sex a príde niečo naviac a to je dieťa. Hej, úplne taký zázrak sa stane, že dvaja ľudia sa spoja a za 9 mesiacov sa narodí dieťa, ktoré sa môže podobať na jedného alebo druhého alebo oboch, ale má úplne svoju identitu, svoju osobnosť, svoje nejaké vlastnosti, ktoré môžu trošku súvisieť a často súvisia s tými tvorcami, s rodičmi, ale často aj nemusia súvisieť. Čiže máme jeden taký ukazovateľ, že zo sexuality dokážeme vytvoriť niečo, čo nás presahuje. Čo nie sme my sami. Že ako nie je to otázka toho, že ja sa rozdelím a môj prst sa, akoby z môjho prsta sa vytvorí nejaký klon, ktorý je rovnaký ako ja, ale naopak je to niečo naviac, čiže to nás presahuje. No a to nám hovorí, že v sexualite môžeme zažívať niečo, okrem toho dieťaťa, ak sa tomu otvoríme, že môžeme zažívať niečo, čo nás presahuje, alebo dokonca tvoriť niečo, čo nás presahuje. A to tiež priťahuje k sexualite. No a samozrejme najprv, keď sme mladí, tak asi zažívame takú tú prvú vrstvu, hej, že sa rozmnožiť, skúsiť si hormonálne vlastne nejak sa spojiť a to je také ako prvotné. Ja to volám aj egosexualita, hej, že spojenie cez ego. Potom, keď už máme viac skúseností, tak zisťujeme, že sa nejak viac poznávame cez tú sexualitu, že zrazu zisťujeme, že dokážeme sa nejak prejaviť a niekedy sa prejavujeme viac, niekedy menej a je to oveľa intenzívnejšie ten prejav ako pri bežnom nejakej komunikácii alebo ničom podobnom, tak to môže byť veľmi príťažlivé. No a keď ideme ešte ďalej, tak dokonca môžeme okrem toho, že zistíme, že sa môžu narodiť deti, ktoré nás presahujú, tak môžeme vlastne aj s niekým vytvoriť v tej sexualite niečo, čo nás presahuje. A okrem teda detí. A to už ako potrebujeme potom získať alebo vidieť alebo mať niekoho, kto je to ochotný tvoriť s nami. Čiže deti môžeme vytvoriť a tie nás budú presahovať aj povedzme z tej egosexuality, ale byť ochotný sa spoznávať alebo vytvárať niečo v tej sexualite naviac, tak to už musíme s človekom, ktorý naozaj tam je ochotný vlastne s nami ísť do toho a aj sú tam splnené nejaké predpoklady ďalšie, aby sme sa otvorili viac, aby sme mohli tvoriť viac
lebo pokiaľ tam nie sú splnené, tak pravdepodobne sa to nebude dariť. Napadajú mi tu viaceré otázky, ale začnem pri tej fyzickej rovine, že ako ovplyvňuje sexualitu ženský cyklus alebo mužský cyklus. Tak, pardon. No, fatálne. OK, tak by si to mohlo možno aj rozviesť, aby sme tomu porozumeli. Úplne. Áno, to je dobrá otázka v tom zmysle, že nielen, že sme tam nejak hormonálne ovplyvnení sexuálnymi hormónmi, čiže ako tým libidom alebo tou príťažlivosťou alebo niečím, čo by sme mohli nazvať sexuálne hormóny, ale sme ovplyvnení pravdepodobne aj inými hormónmi a ženu aj ženský život všeobecne, nielen sexualitu, ovplyvňuje ženský menštruačný cyklus. A u mužov veľmi akoby tam nemôžeme hovoriť o nejakom cykle, aj keď ten výkyv, povedzme hlavne toho testosterónu tam nejaký je a môžeme potom tam hovoriť o tom, že ako to asi ovplyvňuje. Ženský menštruačný cyklus môžeme rozdeliť na niekoľko fáz, tak veľmi, veľmi zjednodušene by sme mohli hovoriť o 4 fázach. Prvá fáza je fáza, kedy stúpa estrogén, to je to, keď žena menštruuje a menštruácia prebieha, potom postupne prestáva a estrogén sa zvyšuje. A u ženy zo začiatku to nie je úplne aktívna fáza, ale ako náhle sa estrogén zvyšuje, tak my sme ho mohli hovoriť o aktívnej fáze. A touto začínam, aj keď mohol by som naopak začínať tým prvým dňom alebo posledným dňom menštruačného cyklu a prvým dňom menštruácie, ktorý ja volám nulový bod, ktorý je opačne vlastne taká, že hlbinná fáza ženy, ale začnem tou aktívnou fázou. Hej, že aktívna fáza, čiže estrogen sa zvyšuje, estrogen je taký hormón, niečo podobné ako testosterón u muža, takže veľmi aktívny hormón. Keby som ho mal nazvať takým pravým menom, tak by som u ženy to nazval mužský hormón, hej, že alebo taký, že aktívno-ženský, ak keby som nechcel používať ten mužské slovo. Ale tam dobre platí, lebo v tej prvej fáze je žena aktívna, podobne ako muž, je taká silnejšia, má viac príklon k takej systematičnosti a podobne. Čiže ten estrogen veľmi pomáha žene, aby naplňala skôr taký ten mužský princíp alebo aktívne ženský princíp. No a samozrejme, pokiaľ žena je takto aktívna, tak bude to ovplyvňovať aj sexualitu. Takže viac taká tá egosexualita tam môže byť na programe, môže tam byť kľudne na programe ako rôzna sexualita, akoby, ktorá je rýchlejšia, nie je potrebné pre ženu sa akoby nejak viac pripravovať, podobne ako to je u muža. Takže žena je vlastne aj sexuálne aktívnejšia a istým spôsobom v tej aktivite aj príťažlivejšia pre muža. Ale v aktivite. Lebo potom aj tie ďalšie fázy majú istú atraktivitu. A tu je vlastne tá atraktivita aktivita. Čiže ženu vlastne ako muž potrebuje uloviť ako rovnocenného partnera, tak by som to mohol povedať. Alebo naopak, je to vlastne fáza pred ovuláciou, takže žena je tam lovkyňa. Takže pokiaľ je muž trošku znalý akoby týchto fáz, tak dokonca sa necháva v tomto období loviť a pre ženu to môže byť príťažlivé, že toho muža dokonca možno aj trochu dobíja, a možno akoby ho loví a skúša si vlastne tú aktivitu, takže ako potom ovplyvňuje táto fáza sexualitu oboch. Ďalšia fáza je ovulačná, tam je žena veľmi citlivá, veľmi ako prieberčivá a taká ako nastavená, že všetko musí byť úplne perfektné.
prečo by to tak nemalo byť, keď vlastne môže počať dieťa, takže potrebuje si vybrať toho najlepšieho partnera. Takže prirodzene tie hormóny sú nastavené tak, a tam sa krížia ten estrogen s progesterónom, tak sú nastavené tak, že musí byť všetko dokonalé. Takže potom aj sexualita, pokiaľ muž nepripraví sviečky a 2 hodiny dopredu nezačína vlastne akoby tie dvorenia a podobne, tak keď na ženu príde veľmi rýchlo, tak zo sexu vôbec nič nie je. Hej, lebo potrebuje tú dokonalosť a žena ho úplne bez problémov odmietne. A je to fáza, kde v podstate muža najviac odmieta žena a odmietanie je vlastne výzva. Mm-hmm. Hej. To je v podstate jediná fáza, kde odmietanie je vlastne súčasťou sexuálneho dvorenia. Mm-hmm. Za normálne okolnosti v tých ostatných fázach to môže byť akoby nepríjemná vec, ale v tejto fáze, pokiaľ to muž pochopí, je to niečo, čo vlastne by možno aj malo nastávať. Hej, pár odmietnutí je vlastne korením sexuality v tomto období. Mm-hmm. Potom máme fázu progesterónovú, to je taká, že jemná, citlivá fáza, taká ako mačičkovská fáza, hej, alebo taká matersko-ženská fáza, alebo naozaj taká citlivá fáza, kedy vládne progesterón, estrogény sa potlačajú, čiže tie aktívnejšie hormóny sú nižšie a progesterón, ten ženský hormón, ten, ktorý zabezpečuje potom v tehotenstve, aby tá maternica bola v kľude, aby to dieťa sa vyvíjalo, tak ten je vo vysokých hodnotách alebo v vyšších hodnotách. Takže žena vlastne je taká ako starostlivá a taká citlivá, jemná, tam potrebuje objatie a mnohé ženy tam ani ako moc nechcú úplne ako mať taký ako ten fyzický sex a taký ten, ako som naznačil, že egosex je akoby veľmi nepriťažlivý tam a práve ako je tam väčší predpoklad a väčší priestor na to, aby tie iné formy sexu akoby tam prebiehali. A potom máme tú fázu, kedy progesterón s estrogénom padnú skoro na nulu, tesne pred menštruáciou. Je to akoby fáza, bola by som taká čarodejnícka, hej, žena je taká čarodejnica vtedy, lebo z môjho pohľadu preto to hovorím nulový bod, lebo sa spája vlastne s tým nulovým bodom svojím alebo s nejakým tým božským princípom v sebe žena. A to je fáza, kedy je žena naozaj veľmi spojená sama so sebou a myslím si, že sexualita v tomto období, teda egosexualita je skoro nemožná, možno aj tá sexualita, kde dochádza k poznávaniu, je skoro nemožná, že je veľmi náročná, ale je veľmi zaujímavá tá sexualita, ktorá znamená nejakú tvorbu alebo spoznávanie vesmíru, spoznávanie iných zákonitostí. Takže akoby v tomto období ako je možné spojenie, ale žena nie je úplne uspôsobená na takú akoby sexualitu, ktorá by bola akoby fyzická alebo nejaká, ktorá ju nejakým spôsobom viac odhaluje, lebo ona naozaj ide veľmi vnútorne sama do seba a je to vlastne najcitlivejšia fáza menštruačného cyklu. Mm-hmm. A potom vlastne je menštruácia? A potom je menštruácia. Ešte v tej prvom dni menštruácie vlastne prebieha toto, lebo tam tých estrogénov a progesterónov je veľmi málo, čiže ešte je žena veľmi spojená so sebou. A potom začínajú estrogény stúpať a tam už vlastne začína tá aktívnejšia fáza. Čiže ten druhý, tretí deň menštruácie u žena je vlastne aktívnejšia, aj keď ešte stále tam nie je toľko hormónov, takže niektoré ženy ešte nie sú úplne uspôsobené na spojenie, ale niektoré už v tej druhom dni menštruácie už vlastne akoby sa dvíha aj tá hormonálna chuť na sex. Mm-hmm. Vnímam, že toto je to naozaj také zásadné, ako hovoríš, k tomu, aby tá sexualita fungovala v páre, tak aj žena, aj muž by mali vedieť, ako funguje to ženské telo v tých jednotlivých fázach ženy. A je ešte niečo, čo by si dodal k týmto fázam, čo by bolo potrebné? Dodal by som druhú stranu, a to je tá mužská strana.